Postup vybavenia parkovacej karty cez aplikáciu datamesta.nitra.sk. Registrácia a prihlásenie. Otvorte stránku datamesta.nitra.sk. Kliknite na Moja zóna. Ak ešte nemáte účet, zvoľte tlačidlo Registrácia, zadajte mail. Keď príde potvrdenie na mail, otvorte ho a potvrďte, aby ste mohli registráciu dokončiť. Otvorí sa aplikácia, kde je potrebné vytvoriť heslo, ktoré budete používať na prihlásenie. V ďalšom kroku je potrebné uviesť údaje žiadateľa podľa občianskeho preukazu a v poslednom kroku je potrebné uviesť telefonický kontakt a priložiť fotku obidvoch strán občianskeho preukazu. Stlačte Odoslať a počkajte, kým príde schválená žiadosť o prístup. Potom, ako vám na mail príde schválená žiadosť, otvorte stránku datamesta.nitra.sk, kliknite na Moja zóna, následne stlačte Prihlásiť sa a zadajte meno a heslo. Podanie žiadosti o kartu. Na ľavej strane v rohu sa nachádzajú 3 čiarky, na ktoré potrebujete kliknúť. Zobrazí sa výber: parkovacia karta alebo parkovacie lístky. Zvoľte možnosť Parkovacia karta. Následne sa zobrazí žiadosť o parkovaciu kartu. Kliknite Otvoriť a vyberte kategóriu karty. Na výber sú 3 typy: rezidentská, abonentská a návštevnícka. Vyplňte požadované údaje a do príloh nahrajte potrebné doklady. Pripravte si technický preukaz, nájomnú zmluvu alebo doklad o trvalom pobyte. Kontrola údajov a odoslanie žiadosti. Vyplnené údaje si skontrolujte a kliknite na Odoslať žiadosť. Po odoslaní dostanete potvrdenie o prijatí žiadosti na e-mail. Úhrada poplatku. Po schválení žiadosti príde notifikácia a výzva na úhradu. Zaplaťte poplatok priamo cez aplikáciu, prípadne kartou alebo prevodom. Po úhrade sa karta automaticky aktivuje. Aktivácia a používanie. Vaša parkovacia karta je iba virtuálna. Fyzickú kartu nepotrebujete. Systém ju eviduje podľa evidenčného čísla vozidla. Parkovať môžete hneď po aktivácii a úhrade. A teraz, keď už viete, ako si vybaviť svoju vlastnú parkovaciu kartu, prajeme vám bezproblémové parkovanie.